Dovolil som si urobiť taký rýchly inšpekčný deň pre našich statikov, ktorí sa tu nemôžu aktuálne dostať, aby sa vedeli pozrieť, že ako sme na tom s betonážou, so železom, na ako to celé postupuje. V týchto miestach bude 4-metrová konzola, čiže je otázka, ako si pripraviť podložie pod stojky. Tu je trochu vybetonovaného, ale stavby vedúci hovorí, že to budú musieť asi doplniť panelmi. Takže tu budú schody, o poschodí vyššie. Tu vodu ste ošefovali, čo tam tečie? Sa rieši, hej? Super. Strojovňa pre bazénovú technológiu.